Diali sa pred tisíckami rokov a archeológov tieto nálezy miatli, až kým sa nedostali k talianským mafiánskym praktikám, ktoré im ukázali, že naši dávni predkovia používali zvláštne rituálne obety. Ja som Tomáš Prokopčák a počúvate Zoom, týždenný vedecký podcast denníka SME. Tento týždeň preskúmame kruté rituálne obety z kamenej doby, dozvieme sa, že nikdy nie je neskoro začať behať a zistíme, že dotyky sú naozaj zdravé. A inak Zoom nájdete okrem vašich hapiek aj v Tolde. Výhodou Tolda však je, že tam môžete priamo podporiť našu prácu, teda ak máte aspoň trochu radi Zoom, autorov, ktorí ho naozaj píšu, alebo naše ostatné podcasty. Samozrejme, všetko zadarmo zostáva aj naďalej zadarmo a tam, kde to radi počúvate, no na Tolde nájdete komunitu, extra obsah alebo dlhšie epizódy určené len pre podporovateľov. Ja už môžem prezradiť, že do Zoomu sa vráti aj Zoom Plus, aj s obľúbenými veľkými rozhovormi s vedcami, takže ak chcete, stiahnite si Toldo a staňte sa podporovateľmi Zoomu na sme.sk/toldo. Je to jeden z najkrutejších spôsobov, aký talianskí mafiáni používali na zabitie nepohodlných ľudí. Ruky a nohy obeti zviazali za chrbtom o krk. Ako obeť únavou povoľovala napätie v nohách, udusila sa. Zdá sa, že táto forma popravy má korene už v kamennej dobe. V Európe archeológovia odhalili niekoľko hrobov, v ktorých boli ľudia rituálne popravení priviazaním končatín o krk. Tieto kostry v pohrebisku v údolí rieky Rúna objavil forenzný antropolog Erik Krubézy ešte v roku 1984. Ostatky žien boli v zvláštnej polohe a vedec netušil, ako si ju má vysvetliť. Až o 40 rokov neskôr, keď si čítal štúdiu o metóde zabíjania talianskej mafie, mu svítlo v hlave. Taliansky názov metódy Incapratamento sa odvodzuje od spôsobu spoločného zväzovania všetkých štyroch končatín kôz. Mafiánska technika je ešte krutejšia. Obeť leží na bruchu, lano má obviazané okolo členkov aj krku. Kým mafiáni túto metódu zabíjania používajú ako výstrahu pre nespolupracujúcich ľudí, práve keď ľudia mali iný dôvod. Vraždy troch žien boli zrejme súčasťou rituálneho násilia, ktoré bolo bežné u prvých farmárov v Európe. Tri obete objavili na 5600 rokov starom nálezisku v jame, ktorá pripomínala sklad či zásobník pre potraviny. Preto autori predpokladajú, že mohlo ísť o obetu v rámci hospodárskeho rituálu. Jedna zo žien umrela prirodzenou smrťou a do nezvyčajnej polohy ju dali až posmrtne. Zvyšné dve ženy pochovali s ňou. Vedci s opatrnosťou odhadujú, že mohli byť pochované zaživa. S určitosťou však nevedia povedať, či boli ženy mučené alebo skutočne umreli uškrtením. Nálezisko v údolí rieky Rúna nemá žiadne znaky toho, že by tu ľudia trvalo žili. Zrejme sa tu len hromadne stretávali počas ceremonií či rituálov. Pohrebisko malo veľa symbolov spojených s úrodou a poľnohospodárstvom. Nad hrobom bola postavená drevená konštrukcia s otvormi, ktoré boli počas slnovratov zarovnané so slnkom. V okolí pohrebiska našli archeológovia aj niekoľko kameňov používaných na mlátenie obilia a tiež zvieracie obety spájané s plodnosťou, ktorá mala u ranných farmárov silné spojenie s úrodnosťou. Podobný spôsob usmrtenia a pochovania našli vedci vo vedeckej literatúre v 20 prípadoch, napríklad aj v Bohuniciach v Českej republike či v Španielsku. Našli tiež maľbu zo Sicílie zobrazujúcu podobnú metódu obetovania ľudí z obdobia 14 000 až 11 000 rokov pred našim letopočtom. Zdá sa teda, že metóda krutého usmrtenia vznikla skôr ako poľnohospodárstvo a až neskôr sa začala spájať aj s ním. Začať s cvičením v strednom veku vôbec nie je jednoduché. Človek musí prekonať pochybnosti o vlastných schopnostiach a aj veľké množstvo bolesti. Ortopedický chirurg Alistair Hart a University College London, ktorý počas svojej kariéry operoval tisíce opotrebovaných bedier a kolien, však v texte na portáli The Conversation upozorňuje na to, že ak začnete cvičiť aj v takom veku, môžete svojim kĺbom naozaj pomôcť. Zaujímavé výsledky videli odborníci napríklad pri skúmaní kolien. Skenovanie magnetickou rezonanciou s vysokým rozlíšením ukázalo, že väčšina zo 115 účastníkov v strednom veku mala pred začatím maratónskeho behu abnormality v kolenách. Hard upozorňuje, že polovica z nich by v minulosti zvyčajne vyžadovala operáciu. Napriek tomu žiadna z nich nebránila účastníkom dokončiť maratón.
pri vyšetreniach magnetickou rezonanciou, ktorú sme vykonali po maratóne, nemali bežci žiadne známky poškodenia kĺbov. Úplne to mení spôsob, ako môžeme radiť potenciálnym bežcom, u ktorých sa na MRI objaví abnormalita kolena, hovorí odborník. Odborníci tiež zistili, že po maratóne došlo u 10 dobrovoľníkov aj k zlepšeniu stavu kostí. Pritom u nich pred behom objavili špecifické zmeny kostnej drene. Tie by za normálnych okolností signalizovali tzv. Preartritídu. Ide o stav, ktorý sa objavuje ešte predtým, než prídu prvé príznaky artritídy. Zaujímavé je, že príznaky preartritídy sa u týchto účastníkov na MRI snímkach po zabehnutí maratónu už neobjavili. Čím viac sa kĺb používa, tým silnejšia je kosť aj sval okolo nej. Štúdie o nečinnosti ukázali, že na tom, aby kosti zostali zdravé, musí byť naša kostra stimulovaná mechanickým zaťažením. Nedostatok pohybu má za následok zníženú kvalitu a pevnosť kosti. Je to preto, že naše kosti sú živé, pričom bunky neustále vytvárajú a odstraňujú kosť. Beh poskytuje veľmi dobrý stimul pre kostné stavebné bunky. Odborník tvrdí, že mať zdravú kosť pod povrchom kĺbu je obzvlášť dôležité, najmä ak chcete predchádzať osteoartróze. Nečinnosť tiež spôsobuje ochradnutie svalov, tzv. Sarkopéniu, čo ovplyvňuje pohyb kĺbov. Znížené používanie svalov, či už v dôsledku nečinnosti, sarkopény alebo obok, znižuje tvorbu protizápalových myokínov zo svalov. Ďalšou výhodou cvičenia je zlepšenie spôsobu, akým sa naše chrupavkové povrchy navzájom pohybujú. To udržuje kĺb stabilný, keď sa pohybujeme, a zaisťuje, že akýkoľvek tlak je vyvíjaný rovnomerne na povrchu kĺbu. Silové a kondičné cvičenia preto môžu zlepšiť funkciu svalov a tým aj funkciu chrupavky v kĺboch našich hlavných končatín. Ortopedický chirurg radí, že ak chcete zlepšiť stav svojich kĺbov, ideálne je zvoliť kombináciu rozličných cvičení. Tá by mala zahrňať silový tréning, šport, pri ktorom dochádza k nárazom na kosti, napríklad beh, a stabilný pohyb kĺbov. Tým môže byť napríklad bicyklovanie. Tieto cvičenia by mali aj pomôcť znížiť riziko zranenia. Dodáva, že nestabilný kĺb sa bude pohybovať abnormálne a môže poškodiť chrupavku. Ak ste zažili niektorý z týchto problémov, mali by ste byť pri cvičení opatrní. Najlepšie je porozprávať sa so svojím lekárom a prejsť si s ním svoj cvičebný plán. Beh je však skvelým spôsobom, ako udržať kosti a svaly zdravé. Pomáha predchádzať poškodeniu a dokonca aj osteoartróze. Len sa treba uistiť, že je pre vás vhodný a na začiatku netreba nič uponáhľať. Objatie na konci dňa upokojí a potlapkanie po pleci povzbudí, keď sa cítime skleslo. No môže dotyk skutočne pomôcť, aby sme sa cítili lepšie? Veda neponúka jednoznačnú odpoveď. Jednotlivé štúdie sa často zameriavali len na konkrétne prípady a mohli si navzájom odporovať. Ich spojenie do rozsiahlej analýzy však prišlo s jasnejším záverom. Výskumníci z Holandského inštitútu pre neurovedy v štúdii uverejnenej v časopise Nature Human Behavior tvrdia, že dotyk podstatne zlepšuje fyzickú aj duševnú pohodu. U dospelých napríklad zmierňuje bolesť, úzkosti, depresia, stres. Kľúčovou otázkou štúdií bolo využiť stovky iných, aby vedci zistili, aký typ dotyku funguje najlepšie. Výskumníci píšu, že tí, ktorí majú fyzické alebo duševné problémy, a teda najviac potrebujú podporu, majú z dotyku ešte väčší úžitok ako zdraví dospelí. To je obzvlášť dôležité vzhľadom na to, ako často sa intervencie založené na dotyku prehliadajú. Ukázalo sa tiež, že osoba, ktorá sa vás dotýka, spôsob, akým to robí, ani dĺžka trvania nemajú z hľadiska vplyvu rozdiel. Dlhotrvajúca masáž od terapeuta by teda mohla byť rovnako účinná ako rýchle objatie ponúkané priateľom. Platí to až do chvíle, kým sa nezohľadní frekvencia zásahu, píšu v tlačovej správe vedci s tým, že čím častejšie sa dotykový zásah ponúka, tým väčší je jeho účinok. Preto by mohlo mať častejšie, rýchlejšie objatie väčší účinok ako masáž. Pri analýze prípadových štúdií sa ukázalo, že či už ide o pohľadenie, objatie alebo masáž, dotyková intervencia prináša výhody bez ohľadu na to, kto ju ponúka. Autori tvrdia, že nezáleží, či ide o objatie od vášho najlepšieho priateľa alebo masáž od fyzioterapeuta, a že to vlastne ani nemusí byť človek. Výsledky naznačujú, že dotykový robot alebo obyčajná záťažová deka majú potenciál pomôcť. Prínosy robotov a predmetov sú však menej
účinné v prípade duševnej pohody. Poruchy duševného zdravia, ako sú úzkosť alebo depresia, si možno predsa len vyžaduje ľudský dotyk. To podľa vedcov naznačuje dôležitosť pre emocionálnu zložku spojenú s dotykom. Keď sa tým zaoberal vplyvom dotyku na novorodencov, zistil, že aj im dotyk výrazne prospieva. Kľúčovou však bola osoba, ktorá sa ich dotýkala. Prínos dotyku rodiča bol vyšší ako v prípade rovnakého konania zdravotníckeho pracovníka. Toto zistenie by teda mohlo mať vplyv na starostlivosť o deti. A ešte krátke správy z vedy. Magnetické pole našej planéty má najmenej 3,7 miliárd rokov. Nový výskum grónskych skál bohatých na železo ukazuje aj to, že toto pole veľmi pripomínalo to, ktoré našu planétu obklopuje dnes. Bez magnetického poľa by pritom na Zemi nebol možný život. Zatmenie slnka má zásadný vplyv na vtáky. Ukázali to dáta z radarov počas nedávneho amerického zatmenia zo začiatku apríla. Vedci napríklad zaznamenali výrazný pokles typických denných aktivít. Európa mierí na Enceladus. Saturnov mesiac bude jedným z hlavných cieľov Európskej vesmiernej agentúry. Agentúra sa totiž rozhodla, čo bude jej strategickým cieľom v polovici tohto storočia a vybrala si práve Enceladus. Dostal prednosť pred Saturnovým mesiacom Titan aj Jupiterovou Európou. Ak vás tieto správy z vedy zaujali, viac podobných nájdete na weboch tech.sme.sk a primar.sme.sk. Počúvali ste Zoom? Týždenný vedecký podcast denníka SME. Zoom nájdete aj vo vašich mobilných podcastových aplikáciách, na streamovacej službe Spotify alebo na adrese sme.sk/zoom. Ja som Tomáš Prokopčák a texty napísali Renata Zelná, Michaela Dubravka-Džomeková a Denisa Prokopčáková. A za zvuk a postprodukciu ďakujeme ako vždy našej úžasnej Kristine Jaščovej. Skincare zázraky, skratkovité riešenia, domáce receptúry a mýty, ktoré len šíria strach. Aj takto sa dá opísať svet sociálnych sietí, v ktorom prekvitá biznis s krásou, no popri všetkom peknom a voňavom v ňom viralitu dosahujú aj nebezpečné trendy. Som Tímea Krausová a tiež som kedysi beauty trendom prepadávala. Teraz chcem, aby ľudia dokázali rozoznať marketing od vedy a rozumeli tomu, čo si kupujú. Preto tvorím podcast Rutina, beauty podcast magazínu Closer zo skupiny SME, v ktorom budem s kožnými lekárkami, odborníkmi na výživu či s ľuďmi z prostredí nechtových, vlasových a kozmetických salónov kriticky rozoberať trendy, produkty či estetické zákroky. Nájdeš nás na webe closer.sme.sk a na všetkých podcastových aplikáciách.